sme vlastne robili bezpečnostný prieskum u našich zákazníkov a ešte aj nielen u našich zákazníkov, kde sme nasadili k ním sondu. Na základe toho sme vlastne monitorovali celú sieťovú prevádzku a vyhľadávali práve v tejto prevádzke rôzne sieťové hrozby a rizika, ako napríklad aktivity botnetov, či nejaké časť vlastne počítače u zákazníka urobia nejaké nekalé aktivity, ako napríklad participujú v DDoS útokoch, sú infikované vírom, komunikujú trebárs na nejaké botnet command and control centra, kam odkiaľ si berú príkazy trebárs pre útok alebo posielajú data. Čo sme potom vyhodnocovali v rámci toho reportu, tak sme sa pozerali, aké aplikácie užívateľa využívajú, ako veľmi sú rizikové, či trebárs využívajú veľkú šírku pásma a podobne. To bola druhá oblasť. A tretia oblasť, na ktorú sme sa zameriavali, bolo práve únik dát. To sme sledovali vlastne, aké vlastne typy dát unikajú od tých zákazníkov, aké ich závažnosť, či boli confidential, neboli confidential a podobne. Takže vlastne na základe týchto analýz sme potom vlastne urobili nejaký vyhodnocujúci report, ktorý vlastne sa snažíme ukázať, ktoré vlastne problémy dnešné firmy vôbec z pohľadu bezpečnosti trápia a ktoré vlastne, s ktorými prichádzajú denne do styku. Vlastne z pohľadu ako počtu zákazníkov, ktorí boli analyzovaní, tak to bolo zhruba skoro 900 zákazníkov, 1500 bezpečnostných brán, to znamená na 1500 zariadenia sme sledovali a zanalyzovali, respektíve vyhodnotili sme viac než 110 miliónov bezpečnostných udalostí. Čo sa týka výsledkov z jednotlivých oblastí, tak zistili sme, že zhruba 60% firiem je súčasťou nejakých botnetových sietí. Čo tie botnetové siete znamenajú, je to vlastne obrovské kvantum tzv. Zakročených počítačov, ktoré sú riadené z nejakého jedného miesta. A čo tie počítače potom môžu robiť, je to, že niekto, ktorý sedí na tom mieste a riadi to, celý ten botnet, nazýva sa to tzv. Command and Control Centrum a dokáže trebárs dať inštrukcie tým počítačom k trebárs cielenému DDoS útoku, dokáže im dať inštrukcie, aby mu posielali trebárs data z tých počítačov, takže firmy môžu mať trebárs únik hesiel, korporátnych vlastne identít, únik dát a podobne. Hej. Takisto, čo robia botnety, rozposielajú spam a tak ďalej. Hej, takže naozaj 60% firiem je súčasťou nejakých botnetových sietí a majú s tým problém. Zistili sme, sledovali sme tie komunikačné toky, takže vlastne tá analýza odhalila, že vlastne každých 23 minút vlastne tá infikovaná stanica otvárala spojenie práve do toho command and control centra, kde si žiadala o nejaký príkaz, čo má robiť a podobne. Sústredili sme sa na to, akým spôsobom sa tie firmy môžu vôbec stať súčasťou botnetu. Tak najčastejší prípad je ten, že navštívia nejaké webové stránky, ktoré sú infikované ako malware. Takže tam výsledky analýz ukázali, že vlastne užívatelia pristúpili každých 21 minút vlastne pristúpili na nejakú stránku, ktorá bola klasifikovaná ako malware. Takže opäť ako výsledok z toho vypadáva jasný. Užívatelia chodia na rôzne webové stránky, kde ich vlastne čakajú rôzne nástrahy, stiahnu si tam potom škodlivý software, bohužiaľ ich vlastne nezachráni, či už treba z antivírus na koncovej stanici alebo na sieti, infikujú sa a stanú sa súčasťou botnetu. Takže to sú naozaj ako tie hrozby, ktoré sú z pohľadu botnetov a vírov, ktoré ako naozaj od tie firmy sa tým stretávajú. Čo treba zaujímavé z mojej vlastnej skúsenosti z rôznych analýz a primárne z posledných mesiacov, vidíme čím ďalej tým viac nakazených staníc z mobilných zariadení. Druhá analyzovaná oblasť bola oblasť využívania aplikácií a rizikovosti jednotlivých aplikácií. My vlastne sledovali jednak aplikácie, ktoré nie sú škodlivé, ale zase konzumujú časť toho užívateľa, to znamená primárne nejaké social networks, veci, kde užívateľa vlastne skôr im to nie je to ani tak nebezpečné, ale je to skôr ako v tom pohľade, že tam strávia svoj čas miesto toho, aby boli v práci. Druhá časť analyzovaných aplikácií boli práve z pohľadu rizika, kde sme identifikovali najviac primárne peer-to-peer aplikácie, potom aplikácie typu Anonymizer. Čo majú spoločné, tak majú spoločné to, že sú vlastne rizikové alebo spôsobujú výrazne väčšie riziko
pre buď infikáciu nákazy, alebo to čo spôsobuje, to napríklad anonymizer, že umožní vám vlastne obchádzať bezpečnostnú politiku. To znamená, vy ako firma máte svoj firewall, máte proxy, riadite prístup do internetu, trebárs chránite prístup práve proti tým infikovaným malverovým stránkam a podobne, ale ako náhle si užívateľ nainštaluje anonymizer, tak vlastne vytvorí nejaký šifrovaný tunel, do ktorého váš stávajúci firewall nevidí ani proxy a nie ste schopní vynútiť žiadnu bezpečnosť, pretože to naozaj proste takto obíde druhou stranou. Takže sme zistili, že 47% firiem má problémy s anonymizérmi a tam nastávajú a užívateľe ich využívajú. Čo bolo zaujímavé, tak až 80% tých zákazníkov ich vôbec netušili alebo by nepovedali, že tých užívateľa nejaké anonymizéry využívať môžu. Takže bol to ako 47% ich využíva, ale skoro nikto si nemyslel, že to takto v skutočnosti môže byť. Takže to je jedna časť vlastne analýzy tých aplikácií, tá druhá časť je problémová peer-to-peer. To znamená, užívateľa si stiahujú obsah z internetu, či už teda sú nejaké knihy, alebo videá, hudbu. Tieto aplikácie ale potom majú opäť nejaké zvýšené riziko a to riziko je v tom, že ako náhle vy sťahujete nejaký obsah z internetu, tak samozrejme cez takéto aplikácie tak aj poskytujete ten obsah, ktorý sťahujete ďalej, hej, v podstate tzv. Peer-to-peer. A keď sťahujem, tak aj peerujem. Tá hrozba tam potom vzniká na tom mieste, kedy vy vlastne skrz tú aplikáciu otvoríte ten počítač spojenia proste do celého internetu. Takže vy vlastne niečo sťahujete, ale medzi tým vlastne ostatní tisíce počítačov sa konekti priamo na ten váš počítač a takto veľmi krásne obchádza vlastne ten firewall, opäť obchádza tú proxy a je to iba tým, že to vlastne na tej aplikačnej vrstve a celý ten princíp je o tom, že ako náhle vy vlastne dovolíte užívateľom ako používať z aplikácie typu peer-to-peer, tak opäť oni obchádzajú úplne vaše zabezpečenie a stávate sa výrazne viac zraniteľní. Nehovoriac o tom, že tie aplikácie peer-to-peer majú takisto z niektoré nejaké backdoory a opäť tí útočníci to môžu zneužiť a získať kontrolu nad tým počítačom a následne ho treba zaradiť do nejakého podnetu. Tak tretia oblasť, ktorú sme analyzovali, boli práve úniky citlivých dát, kde sme zistili, že zhruba viac než polovica organizácií mala problém s únikom citlivých dát. Jednalo sa o typy dát, treba napríklad to zdrojové kódy, čísla kreditných kariet, boli to rôzne informácie treba o zamestnancoch, o platoch a podobne. Hej. Opäť je to celosvetová štatistika, ale ten výsledok je jasný, ako takisto. Nie len je to nejaké rizika spojené vlastne s nejakou nákazou a aplikáciami, ale ten tretí aspekt je strata dát. Akým spôsobom sa je možné proti tomu brániť, tak v Checkpointe vlastne máme naše vlastné riešenie, kedy nepozeráme sa iba, kam tie stanice komunikujú a nie je to vlastne iba klasický stavový firewall, to znamená kto kam port, a my vlastne sa pozeráme do obsahu jednotlivých datových spojení a vyhľadáme v nich rizikové aplikácie, útoky, komunikácie, trebárzná, bodnetie centra a podobne. Takže všetky tieto veci vieme odchytiť a na základe politiky buď zakázať, prípadne niektoré veci pre konkrétne užívateľské skupiny povoliť, ale to, čo máme treba unikátne, tak je v tom, že my dokážeme sa v podstate aj spýtať toho užívateľa, či si naozaj istý, že tam chce pristúpiť, nechce, vysvetlíme mu tú bezpečnostnú politiku a on sa potom môže slobodne rozhodnúť. Takže cieľom tých riešení nie je iba blokovať, ako budeme blokovať tie najväčšie rizika, ale trebárs keď niekto potrebuje pre svoju prácu trebárs YouTube, pretože tam dáva nejaké videá a sťahuje, tak prečo mu v tom brániť, hej? Ako to na druhú stranu je nutné ako podporiť ten biznis, aby biznis fungoval. Hej, takže to dokážeme, to v čom sme my zase unikátni v našom prístupe, v tom, že ako náhle pôjdete do takýchto vlastne kontrol, tak vám začne brutálne obrovským spôsobom narastať počet logov, vlastne, ktorý ten systém dokáže vygenerovať. A takéto logy je nutné spracovať. Máme niekedy 100 kg denne, dnes sú to 10 000, 100 000.
niekde aj milióny. Takže vlastne my máme na to špeciálne analytické nástroje, kde vám dokážeme presne ukázať, ako ten profil vyzerá, aké hrozby tam nastávajú. Je to vo veľmi prehľadných, pekných grafoch, ktoré môžeme rozkliknúť, dostať sa o úroveň nižšie a vlastne zamerať sa na to, čo je skutočne dôležité a ihneď na to reagovať.